Po minulé roky mesto Žilina odpalilo ohňostroj vždy 2. januára. Ošetrujú ľudí, ktorí si ublížia pri bujarých oslavách alebo použití pyrotechniky. No a viaceré krajiny sveta už privítali nový rok 2022. Nakoniec sa ukázalo, že v tichosti nejaké pokuty predsa len udelené boli. Pred kamerou s politikmi často zvádzame tvrdé súboje, ale dajú sa s nimi zažiť aj zábavné momenty. V našom špeciálnom silvestrovskom zostrihu uvidíte, ktorého poslanca sme nevzali do markízy, ale aj neúspešné pokusy politikov nabúrať sa do našich živých vstupov. Už to bolo vtipné naozaj. Tak... Áno, máme pre vás ostrih toho, čo sa nepovedalo tu priamo v relácii Na telo, ale pár minút pred ňou. V bratislavskej Rači vypukol ráno požiar v ubytovni. Plamene zachvátili izbu na najvyššom poschodí. A máme aj dobrú správu. Elektrina na budúci rok nepôjde hore až o toľko, ako sa predpokladalo. Pred rozlúčkou so starým rokom spolu hovorili dvaja najmocnejší muži sveta. Joe Biden s Vladimírom Putinom telefonovali takmer hodinu. No a stanica Daj to ponúkne nadúpaný Silvester s akčnými filmami Nelútostný pomstiteľ a Justice League. No a veselý Silvester vám želajú aj naši kolegovia z režie, bez ktorých by sa k vám televízne noviny nedostali. Ak niekto poberal v čase krízy pandemický rodičovský príspevok, od januára nedostane nič. Pravidlá sa nečakane menili. Najstaršia, najšikmejšia, najvyššia. Niektoré obdivujú davy, o iných sme aspoň čítali, ale sú aj také, o ktorých veľa nepočuť. No, pomaličky sa končí jeden z najťažších rokov. A nebudeme si klamať, podpísalo sa to aj na nás. No a čo je lepšie, ako keď sa môžete zasmiať na úkor niekoho iného? Končí sa teda mimoriadne ťažký rok, ktorý každého z nás v rôznych podobách zasiahol. Sme veľmi radi, že v týchto ťažkých časoch hľadáte informácie práve u nás na Markíze. No a starý rok sa s nami lúčil vysokými teplotami, okrem východu, kde ste mali hmlu a väčšinou okolo 2 stupňov.